Takže želám krásny deň všetkým. Opäť tu máme takéto vysielanie, na ktorom sme sa rozhodli, že vám povieme viacerí naše skúsenosti a z od liečivou očistou, ale hlavne vlastne výsledky, ktorými sme my dôkazom, že naozaj to funguje a že naozaj je možné, vlastne keď preberiete zodpovednosť za svoje zdravie do vlastných rúk, sa vyliečiť. Vždy je tam samozrejme potrebná nejaká disciplína, ktorá je takou nevyhnutnou súčasťou toho liečebného procesu. No a tí, ktorí to zvládnu, tak samozrejme majú aj nejaké výsledky a nie hociaké. Ja by som začala teda so sebou a postupne uvediem ostatných, ktorých máme prítomných a ktorí teda povedia svoj príbeh v skratke, že akými ťažkosťami trpeli a ako sa z nich vlastne dostali pomocou toho. Tak v skratke, aby som teda ja začala, ja som naozaj mala veľmi vážne zdravotné problémy, pretože vždy som si myslela, že reálne sa celkom dobre stravujem, ale v skutočnosti to tak ani nebolo, keď som sa už teda dozvedela naozaj tie informácie, ktoré mi potom pomohli. Ale vždy som si tak myslela XY rokov dozadu, že teda to, čo robím, je na takej správnej ceste, že je to také zdravé. A nespájala som si určité veci, ako je napríklad stres, ako je napríklad nepravidelná životospráva alebo kyselinotvorné potraviny. A v podstate som papala tak, jak som papala, jak bežní ľudia. No ale samozrejme prišlo mi do cesty aj nejaké také životné obdobie, na základe ktorého som sa vlastne ako keby dostala trošku dole. A asi to bolo pravdepodobne spúšťačom toho celého, čo mne sa stalo. Keď mne vypukli ťažkosti, tak naozaj som mala, keď to takto poviem, viac tých problémov a bolo to napríklad veľmi ťažká histaminová intolerancia, arytmia srdca, bolesti sleziny, pečene, obličiek. Mala som vlastne veľké tráviace ťažkosti, nafúkovanie, zavodňovanie tela, zavrate, otupenú myseľ, problémy so štítnou žľazou, problémy s očami, tinnitus, reumatoidnú artritídu, slabosť, dokonca chronický únavový syndrom. Čiže ono človek vlastne fibromyalgiu som mala dlhodobu. A ono to vlastne človek ani si to tak nedá dokopy, ale jedno s druhým, keď sa pospája, tak nakoniec vám vznikne pekný balíček, ktorý vám teda dá naozaj zabrať. No a keď sa to všetko v podstate takto u mňa spustilo a prejavilo, pretože nebolo to samozrejme zrazu, ono už od dávnejšia sa to ako keby tak akumulovalo, len ako to robíme my vždy, väčšinou teda, keď sa telo ozve, tak nevenujeme dostatočnú pozornosť tomu, ale buď to zakrieme tabletkou, alebo dáme si, keď už sme trošku taký znalejší, nejaký ten čajík. Ja som zvykla aj čajíky, ale nakoniec v podstate, keď sa to všetko prejavilo, tak to bolo naozaj veľmi, veľmi, by som povedala, intenzívne a neželám to nikomu, aby to teda prežil. Dokonca ťažkosti s dýchaním, astmu som mala, rôzne formy. A chcela by som v podstate ako keby ukázať ľuďom, že je to možné aj z takýchto alebo toľkýchto diagnóz sa dostať alebo si ich polepšiť. Keď som bola naozaj na dne a už mi lekári nevedeli pomôcť, tak ja som sa ako keby tak s takým prosíkom pozrela hore do neba a prosila som o to, aby mi prišlo niečo,
čo mi zachráni život, pretože som na tom už tak bola veľmi zle, že som nedokázala fungovať. Nedokázala som chodiť. A asi pár dní na to naozaj ku mne prišli informácie, ktoré som teda aplikovala a začalo to vlastne zmenou životosprávy. Tu som samozrejme okamžite zaradila, ale není to vlastne iba životospráva akákoľvek. Treba vedieť presne, čo nastaviť, ako nastaviť a kedy nastaviť. Keď som to nastavila, tak sa mi začali tie zdravotné ťažkosti stabilizovať postupne. No a dovolím si povedať, že v priebehu v podstate takých 2 mesiacov sa mi naozaj potom aj polepšili, respektíve stabilizovali. A ako prvé som zaregistrovala vlastne to, že som začala mať viac energie trošku, že sa mi menej točila hlava, že som mohla o niečo viac skonzumovať potravín ako dovtedy, keďže tá histaminová intolerancia vlastne vyskočila. No a postupne, ako som takto prechádzala, tak samozrejme dostala som sa aj k tomu správnemu systému zdravia, kde som potom postupne aplikovala aj bylinné zmesy do teda tej svojej očisty, ktoré boli takou nevyhnutnou súčasťou vlastne toho uzdravenia. A keď som si prechádzala očistou, tak naozaj tie byliny ešte viac zintenzívňovali v podstate to moje uzdravovanie a ja sama v podstate už teraz je to už pár rokov, asi 5 rokov približne, čo som odklopem si sa zbavila svojich ťažkostí, tak posúvam vlastne tieto informácie ďalej ľuďom, kde majú možnosť aj oni na základe rôznych svojich ťažkostí sa uzdraviť, či už v otvorenom centre zdravia, kde ma môžete nájsť, alebo kontaktovať cez vlastne moju stránku. No a toto bolo v skratke vlastne to moje, ale sú tu aj iní ľudia, ktorí vám povedia niečo, čo ich trápilo a ako sa z toho dostali. Ja by som uviedla Silviu Gurčíkovú, aby nám povedala niečo, čo ju trápilo, aké mala ťažkosti a ako sa z nich dostala. Takže je to, dovolím si povedať teraz už taká odborníčka na systém zdravia, ktorá vám povie ten svoj príbeh, ktorý ju trápil. Tak nech sa páči, Silvi, máš slovo. Ahojte, pekný deň vám želám. Ja budem dosť stručná. Chcem povedať, že v roku 2020 som už mala všetkého toho dosť a keď sa mi zopakovala druhýkrát akútna fáza ťažkej depresie, okrem toho som mala samozrejme histaminovú intoleranciu, reumatické ťažkosti, migrény, hormonálnu nerovnováhu a v neposlednom rade celiakiu. Okrem všelijakých iných diagnóz, ktoré lekári vám raz, dva vám dajú názov na všetky diagnózy, tak som si povedala, že dosť. A začala som hľadať intenzívne niečo, čo mi pomôže moje telo vyčistiť. Samozrejme, našla som systém zdravia, ktorý, ako povedala Moni, je na jednej strane zložený z očisty a na druhej strane zo zmeny životosprávy a ono sú to dve prepojené nádoby. Nemôžete ich nejako oddeliť, lebo jedno bez druhého nebude fungovať dlhodobo. No a prešli takmer 4 roky, 3,5 roka od toho, čo som prešla tými všetkými očistami, stále som si nejakým spôsobom ešte cibrila tú životosprávu a robím to v podstate stále. No a výsledok je následovný. Je to aj medicínsky dokonca potvrdené, napríklad pri reume nemám už žiadne pozitívne autoprotilátky, po prvé. Po druhé, antidepresíva neberiem už 2 roky, cítim sa skvelé. Naučila som sa a učím sa stále pracovať s emóciami, tak aby to bolo OK, aby som ich sebe nezatláčala. Nemám histaminovú intoleranciu, celiakiu tiež už nemám, ale lepok jedávať nebudem, lebo lepok vyhodnocujem ako toxickú látku. No, migrény sú preč, v podstate hormonálna nerovnováha sa upravila, čiže to je z tých takých diagnóz, ktoré poznáte podľa názvov západnej medicíny, ako ich volá západná medicína. No a
vnútorne sa cítim samozrejme úplne inak, ako som sa cítila v tom roku 2020, keď som už mala všetkého dosť. Takže ak chcete niečo urobiť so svojím zdravím, dostanete kopec informácií a ak ich budete správne integrovať do svojho života, môžete sa postupne začať aj vytešiť zdraviu a to natrvalo. Tak z mojej strany taký odkaz. Super, úplne skvelé. Ja by som vyzvala teraz ďalšieho človeka a tým je Evička Tlčinová, takže Evi, poprosím ťa, pozdieľaj s nami ten svoj príbeh, ty si ho mala ty. Nepočuť. Musíš si zapnúť zvuk. Dúfam, že sa podarí. Trošku technické. Tak. Máš preškrtnutý ten zvuk, Evi? Tak, teraz to je v poriadku. Teraz ho nemáš preškrtnutý. Skús povedať, možno už ťa budeme počuť. Áno, takže pekný večer vám prajem všetkým. Počuť ma? Áno. Tak skrátke by som povedala môj príbeh vlastne o mojom zdraví. Takže pred 38 rokmi približne som ochorela na zápal močových ciest. Ženy určite poznajú, že aké to je nepríjemné, keď niekto má takéto zdravotné problémy. Tak pravda, že popri práci som za každým zabehla k doktorovi, predpísal lieky a antibiotika. Takže tak som fungovala dlhé roky. Pritom som mala časté zápaly priedušiek, pľúc, hrdla, hlasivky mi odchádzali, takže aj to bol môj problém. Za každým antibiotika a návšteva u lekárov. S tým močovým mechúrom som dopadla potom tak, že asi pred 10 rokmi ma už museli aj operovať, ale operácia nič nepomohla, takže už môj ošetrujúci lekár mi povedal, že on už nevie, ako mi ďalej pomôcť. Tak ma posiela na ďalšie vyšetrenia, na farmakológiu, odtiaľ ma poslali na imunológiu, tak ma začali liečiť na imunológii. Ale popri tom, jak ma liečili, tak sa mi objavila aj koprívka a dosť veľkom pomere, takže celé telo vyhádzané, ale ani príčinu sme sa nedozvedeli aj tak. Takže zase ďalšie lieky som musela užívať. Popri tom vysoký krvný tlak, diabetes typu 2, tak už toho bolo akurát dosť. Ale chytila som pred 3 rokmi, vlastne sa vo mne prebudila borelióza a v takej situácii, že nevedela som ani spávať, ani sedieť, ani ležať, nič a to trvalo až 10 dní. Tak ma liečili na farmakológiu, vlastne ani nevedeli liečiť, lebo po tých viacerých liekoch, čo mi predpísali na imunológii, tak ma nemohli ani na boreliózu liečiť, ale možná, že je to tak aj dobre. Ale bola som pod kontrolou, stále som chodievala na odbery, a tie protilátky veľmi pomaly sa mi znižovali. Tak to už. Ale ešte k tomu aj zistili mi na atrofiu mozgu, takže aj neurologička aj na to ma začala liečiť, ale liečiť tak, že to boli také silné lieky, že to už som si povedala, že tak to už stačilo. Triasli sa mi veľmi ruky, ani s tým nevedeli, že vlastne od čoho, či je to chrbtica, či je to od toho mozgu. Takže neviem. Tak ani som sa nedozvedela, takže aj pri tých liečeniach. Ja som bola stále pod lekárskym dohľadom u 4 lekárov, takže každý tretí mesiac u iného lekára som sa objavila, lebo problémy sa neutíšili, neodchádzali, takže len ďalšie a ďalšie lieky. Ale už teda minulý rok na jar som si povedala, už nie.
Ale ešte pripomeniem, že už pri tých lekárskych liečeniach vlastne som sa chcela nejak inak si pomôcť sebe, tak som začala užívať rôzne výživové doplnky, navštívila som alternatívne liečenia rôznych metód, tak, ale to dôvody, príčinu chorób mojich nikde vlastne nepotvrdili, že, alebo som sa nedozvedela, že vlastne čo za príčiny tie moje choroby, tak povediac. Tak už na jar som bola tak vyčerpaná, som už do depresí sa dostávala, tak som si povedala, že už teda nie, už budem musieť niečo si nájsť pre seba, takže vlastne hádam sa uzdravím sama. Ale ako? Tak som zisťovala na rôznych kanáloch na Google a tak ďalej, ale dôveru nikde som si tak nevedela k ním nájsť, že áno, môžem nastúpiť na to. Ale našťastie ma pozvala na besedu Monika, ak môžem to povedať. Monika, lebo vedela, že mám nejaké zdravotné problémy. Tak sme si sadli, tak sme sa porozprávali a navrhla teda, že je jedna metóda, ktorá aj jej veľmi pomohla, že či by som nechcela to skúsiť už. Tak viete, v prvom rade človek si myslí, že zas niečo nové, zas niečo neznáme, ale niečo mi dalo, niečo mi neviem odkiaľ, ale také znamenie mi prišlo, že toto Evi musí skúsiť. Tak ani som dlho neváhala, tak som ju oslovila ja, teda, že pôjdem už do toho, že potrebujem o tom rôzne informácie, presnejšie informácie. A veľmi, veľmi, veľmi ma vlastne, to mi dalo veľa, že teda, že áno, to skúsiť, lebo to bolo celé také, že systém, malo to systém, že odtiaľ, potiaľ a za to a na čo. Takže dalo mi to veľa. Lebo potom som si myslela, že tak toto, keď už nie, keď bylinky nie, tak potom už čo? Zase len chémia, zase len tak a na pár dní, na pár mesiacov, tak nie, hovorím, tak radšej si vyberiem teda túto cestu. A pri tej ceste som aj naďalej navštevovala lekárov, lebo práve to vychádzalo tak, že keď som začala v júli, tak už som bola objednaná u rôznych lekárov na ďalšie vyšetrenia, a to v septembri a v auguste. Tak išla som, ale už vtedy vlastne mesiac a pol a 2 mesiace už som bola na tých bylinkách a veľmi sa začudovali aj lekári, lebo výsledky som mala všade dobré. Takže jednoducho veľmi dobre. Tak aj som sa cítila. Áno, aj som sa cítila o moc lepšie. Bolesti som nemala ani v chrbtici, ani v krížoch. Ležať som vedela, sedieť som vedela a dokonca aj zaspávala som o moc ľahšie skôr ako predtým. Tak čo už tomu, tak jedine to. Ale ešte to, čo fakt je to mimoriadná vec, že borelióza, tak aj to som absolvovala ešte aj v Lani 2-krát vyšetrenia na odbery na tú boreliózu, že aké sú hodnoty. Ale vo februári tohto roku už mi volala sama pani primárka, že je z toho nadšená, lebo úplne som v mínusových hodnotách s boreliózou. A popri tom žiadne lieky, nič na to som neužívala. Takže jedine bylinky. Takže som veľmi, veľmi rada a odporúčam naozaj každému, ktorý má nejaký problém, že nech ani neváha, nech radšej skúsi, lebo bylinky sú predsa len liečivé bylinky. Tak. A toto má systém a tento systém ma veľmi nadchol, že toto má naozaj význam, že s touto cestou a takto sa liečiť ďalej. Takže odporúčam naozaj každému a veľmi pekne ďakujem aj vám, že ste ma do toho prijali. Monika. Super. Krásny príbeh máš aj ty a blahoželáme k tvojmu uzdraveniu. Naozaj je to veľká vec. No a poďme sa pozrieť teda ďalej. Máme tu ešte Janka Gajana, a že by s nami pozdieľal on ten svoj príbeh, aký má
Ahoj Janko, počujeme sa. Áno, ja vás počujem. Ahoj, máš Neviem, slovo, či ma nech sa vidíte. páči. Tak Nie, ahojte, len ahojte. Vidíte ma? Nie, nie. nevidíme, ale počujeme. Tak poď. Tak to je základ, dobre. Tak ahojte, volám sa Jan Gajan. Asi pred 8 rokmi mi diagnostikovali krvnovú chorobu. Nebudem popisovať detaily, nebolo to až také vypukle, ale bolo to nie veľmi dobre. Takže na základe toho, že som dlhodobo bral kortikoidy a nejaké iné lieky, pohoršilo sa mi zase v inej oblasti, tak som hľadal cestu, hľadal som spôsob, ako z toho vonku, dostal som sa k tomu systému, dostal som sa k bylinám, teda vravel som si hlavne, nech to myseľ nevyhodnocuje, nech to nezatracuje, lebo myseľ nám robí veľké prekážky, tak idem do toho, skúsim. Začal som to postupne brať, zapájal som sa do toho, ale čo sa niečo stalo, čo som nečakal. Pobolievali ma kĺby, pobolievali ma kotníky. Vždy, keď som si odýchol a keď som sa postavil, mal som problém sa rozhýbať, rozchodiť, ale už potom bolo dobre. Ale čo prvé, čo sa stalo po mesiaci, ako prvé, ja som si to ani nevšimol, všetko ma momentálne prestalo bolieť. Zrazu som sa mohol zavesiť na hrázdu, zrazu som mohol behať a úplne sa mi ľahučko chodilo, aj chodí doteraz, nič ma neboli a stále s tou krvnovou chorobou som ešte stále v štádie očistý a je to v procese a má ešte čaká nejaká cesta, ale samozrejme, že sa mi polepšilo. No to je asi tak všetko. Super. Ja si myslím, Aby že som vás každý... nezdržiaval. No. Nie, nezdržiavaš. Dôležité je vedieť, že aj v takomto prípade, keď človek má niečo takéto, tak jednoducho môže očakávať zlepšenie a je to v podstate z akejkoľvek diagnózy. Ja by som ešte vyzvala v skratke Zuzku Hatalovú. Tak Zuzi, keď tak v skratke by si vedela aj ty povedať niečo, čo teba trápilo, alebo ako ti pomohla očista? Počujete ma? Áno. Dobre. Tak prajem pekný večer všetkým. Ja som mala také menšie problémiky, ale je to logické, že už sa to telo hlási, že už sa tam niečo deje. Mala som kamene, bola som laparoskopicky operovaná na tie kamienky, vyhodili mi tam žlčník, čiže to trávenie malo nejaký už problém, takže keď si ma Monika oslovila s týmto, tak mi to dávalo logiku, že treba niečo so sebou robiť a takéto niečo som ešte nikdy nerobila, ako očistu bylinkami, to už vôbec nie. Ale užívala som samozrejme, vyskúšala som rôzne doplnky výživy a tuto som vlastne pochopila, že tie doplnky výživy by boli zbytočné užívať takmer, no niektoré, pretože vieme prečo, že tie doplnky výživy nemajú až taký účinok, je tam množstvo balastu a tak ďalej. A toto mi pripadalo logické, že potrebujeme my vlastne očistiť naše telo, že tam sa rokmi telo zanáša. Je to pravda, je to tak. Takže som sa vlastne rozhodla, že áno, idem do toho, tak som začala užívať. Hneď prvý mesiac som pociťovala zlepšenie takej energie, dodalo mi to energiu, lepšie som sa pohybovala a tak ďalej. A keď to videl na mne môj manžel, tak ten chcel tiež očistu, tak aj on začal užívať očistu a on mal akýsi cievný problém s nohami po covide, opúchali mu nohy, pričom mu lekár predpísal len pánčuchy na nohy, nič iné. Takže tie pánčuchy ani si neuvedomil, že ich prestal používať, pretože chodievame do Tyrol za vnúkmi a tam, pravda, po horách a po inom prostredí sa pohybujeme, takže zistil sám na sebe, že mu neopúchajú nohy a tie nohy dostávajú inú, tá pleť, tá pokožka dostáva inú farbu, proste sa tam niečo mení na tej pokožke a takto zistujeme na sebe, že vlastne tá očista má veľa do seba, pretože
nás jednak očisťuje, jednak nás regeneruje, harmonizuje a tak ďalej. Ja už som teraz podstupujem druhýkrát očistu, idem už 3. mesiac, takže doporučujem každému, áno. Je to potrebné v dnešnej jedovej dobe, plnej chemikálií a plastov. Takže Áno, toľko, skrátke. super, Zuzi, takže aj ty máš v podstate same pozitívne len skúsenosti. No, ja by som v podstate povedala len toľko k tomu, že ďakujem vám všetkým tým, ktorí sa pripojili a ktorí ste s nami teda zdieľali svoje príbehy. Ďakujem aj tým, ktorí prídu najbližšie a teraz nevedeli teda prísť, nevedeli sa zúčastniť. Ale je to taká, by som povedala, motivácia pre ostatných, ktorí váhajú alebo nevedia, že či majú alebo nemajú ísť do očisty alebo sa boja. Ale chcem len toľko povedať, že nie je sa čoho báť, je to len o tom, že urobíme krok dopredu a dokážeme zmeniť vlastne svoj zdravotný stav, ale zároveň aj život, pretože tým, že byliny majú veľmi vysoké vibrácie a tým, že zmeníme životosprávu, tak my vlastne očistíme to telo a navýšime svoje vibrácie. Tým pádom sa mení aj to naše myslenie, aj tie myšlienky sa trošku viac alebo trošku inak usporiadajú. A v podstate celý ten človek je úplne iný. Takže odporúčam teda každému, kto sa pozerá, skontaktujte človeka, ktorý vám poslal toto video, aby ste sa dozvedeli viacej informácií a aby vám bolo všetko jasné. Takže ešte raz ďakujem pekne všetkým a prajem veľa zdravíčka a veľa zdravíčka. Majte sa krásne. Monika, ešte by som mohla aspoň jednu vetu. Áno. Len toľko, ešte nechcela som presiahnuť môj čas, ale keď ešte môžem, takže toľko, že by som vám chcela povedať, že po 4 mesiacoch očistí ja som vysadila už aj lieky na cukor, na diabetes a aj na tlak, vysoký tlak. Super. Takže ja som úplne bez liekov, ja už odtedy. Takže zbytočne nebudem ani to brať do seba, však na čo. Presne Ešte tak. stále som očistila, lebo aj ja po 7 mesiacoch znovu som nastúpila na ďalšie kolo, takže chcem to pokračovať ďalej. Dobre? Takže motivácia pre ostatných. Ďakujem. Krásne. Takže majte sa pekne a želám pekný večer.